Bol to silový výkon, bol to dobrý zápas, v dobrej atmosfére. Prvá tretina bola vyrovnaná, druhú bol super, tretie sme sa zlepšili hlavne v úranom pásme. Boli sme snímovejší, dôležitý bol prvý gól, ktorý sme dali Renak Bráne, potom hlavne v tej druhej tretine nás veľmi podržal a ten druhý gól potom rozhodol samozrejme. Vydali sme aj tretí, ktorý sme vyhrali na jazyku, tak to sa nepodarilo, ale celkovo dobrý, rýchly zápas proti veľmi kvalitnému superovi. Aký pocit vás zanechal vypredaný štadión, atmosféra, ktorá išla okolo celého zápasu? Celý čas, čo tu zatiaľ trávime, je výborný. Tá arena tu je veľmi pekná, diváci vytvorili dobrú atmosféru, verím, že sa to dopokuje aj zajtra. Po dnešnom víťazstve a verím, že nám pomôžu aj zajtra k víťazstvu. Šance hráčov ako Turka, Ambil, David sa nezlepil? Nie, David je brankár, ktorý na sebe veľmi pracovito zapracuje, nikdy nie je spokojný a v dnešnom zápase ukázal skvelú prácu. Hovorím, v ťažkých momentoch nás podržal, dal nás ten zápas. Ako to vyzerá s Udrákom? Udrak má nález na palci do pravej ruky, tak uvidíme, ako budeme riešiť. Prišla teda nemocnice s nálezom, tak uvidíme, ako to bude. Takto bezprostredne po zápasu možno pár slov Brianovi Petrovickému, predsa len debut na tom týme. Aj vyzerá na ten svoj mladý vek, pôsobí na mňa, on sa za takým skúseným dojmom, dnes neurobil žiadnu chybu, vytvoril pár dobrých rozohrávok, dal úplne stabilne, takže na mňa trošku prekvapenie, ale milé. Oni boli veľmi namotivovaní, už prvých 30 sekúnd tam boli také dve šance, že Švajčari vyzerali byť dokonca zaskočení. Ten nástup do zápasu bol výborný, tých prvých pár minút mali výborné striedania, výborné strely, potom sme sa trošku zastavili, pretože dostali sme preslovky, ktorých sme nestrieľali. A tam sa potom začalo to trošičku lámať, tam sme nerobili to, čo sme si povedali v kabine, pretože my chceme často strieľať aj pre svoje hre. Tam sa to nedialo, ale celkovo som si to bol. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja by som povedal, že sa cítil celkom dobre. V prvom rade vďaka chalanom. Veľmi mi uľahčili tú robotu, či už blokovaním striel, alebo super kryli také tie krížne prihrávky, takže väčšina tých striel bola v podstate mimo takej tej nebezpečnej zóny, takže by som povedal, že veľmi mi ten zápas uľahčili a za to im patrí vďaka. Ten duel bol diametrálne odlišný ako tie prvé dva pred 6 rokmi, ktoré ste odpýtali za národnú týmu vo Švédsku, takže o dosť lepší pocit aj teraz. Čím to je? Možno, že ste trošku vyzretejší, predsa len veľa času uplynulo odtedy? No tak uplynulo teda veľmi veľa toho času, veľa vecí sa zmenilo, či už hlavne v tom hokejovom živote u mňa a som povedal, že možno, že aj som trochu aj zabudol na to, že som aj nejaký taký ten zápas chytal, ale predsa som starší, skúsenejší, takže aj ja by som povedal, že do tohto zápasu som išiel možno inak, ako som išiel do toho zápasu pre 6 rokmi a to, že sa vyhralo, je iba dobrá taká bodka nakoniec. Ako ste si možno užili tu ďakovať po záverečnom vypredaní Humenským štadiónom? Tak bolo to super, ako my sme vedeli, že tu tí fanúšikovia budú naozaj skvelí a dnes to potvrdili. Patrí im za to veľká vďaka a už sa naozaj tešíme na zajtra. Stilov možno nebolo veľa, podľa oficiálnych štatistík 17, ale takí hráči ako Turka a Ambil tam skúšali. Čo pre teba znamená čisté konto národnom týme proti takému týmu ako Švajčiari? Je to určite dobrý pocit a ja by som možno naozaj zopakoval, že takto keď je to čisté konto v tom hokeji, tak veľa roboty alebo veľkú účasť má na tom celý tým. Není to samozrejme o brankárovi a dnes naozaj vďaka chalanom to čisté konto nakoniec sa stalo, takže som za to rád. Záverení hlasovali na lepšieho hráča aj si tak šikol, že by si to mohol byť vyrobiť hlavou približne. A Fašo mi tam časy hovoril, že už tam mám ísť, tak nejako to, ale ja sa nejako som sa na to, samozrejme je to pekné, ale nejako sa na to nepozerám, ale tak určite som aj za to rád, samozrejme. Ale pekná kľúčka strela a bol 2-0, to bol určitý gól na 2-0, to si videli tú akciu, ktorá sa vám vydarila, bola veľmi pekná. Tak našiel mi to hodil v podstate do rýchlosti, videl som, že ten bek tam stojí, viac menej na tej modrej, tak som mu to skúsil hodiť medzi nohy, vyšlo mi to a videl som, že brankár stojí viacej na tej vyrežečkovej strane, tak som chcel prekvapiť na tú prvú a podarilo sa. Na prvý zápas v príprave to bolo možno v začiatku až trošku moc tvrdé, ako ste to vnímali? Tak náročný zápas, vedeli sme, že Švajčiari budú jazdiť, sú to výborní korčuliari, technicky zdatní, takže vedeli sme, do čoho ideme.
možno ten ľad nebol úplne ideálny, trošku to odskakovalo, ale bol to prvý zápas. Pozrieme sa na to, zhodnotíme si dobré, zlé veci a myslím si, že to bude lepšie od zápasu k zápasu. Atmosféra, ako ste sa čuli na prvý zápas? Super, tak vidno, že ľudia sú tu hlavní v hokeji, že si to užívali a my sme za to veľmi ďační. Zhodnotil som to dobre, vyhralo sa, to je hlavné a cítil som sa dobre, čiže ja som rád, že ako to dopadlo. Prvý zápas, ale od začiatku pekné tempo, prvá pol minúta hneď dve šance, bolo vidieť, že asi ste namotivovaní, natrasenie tam bolo. Áno, jasné, tak niektorí už tie zápasy nemali dlhšie, čiže mali asi ľahšie nohy väčšina a bolo vidieť, že obidvaja sem prišli vyhrať a som rád, že sme to vyhrali. Ste kontaktovali Švajčanov, určite veľmi poteší. Áno, Renčír spolubývajúci, čiže určite mu poviem, že je veľmi dobre. Spolubývajúci, takže boli aj nejaké stávky? Neboli nič. A čo otec, čo povedal? Ešte nič, čo sme sa nerozprávali. Dobre. Čo povieš na atmosféru na tomto štadióne Humennom? Vynikajúca. Boli sme radi, že bolo vypredané a bolo vidieť, že pre nich to je taký malý sviatok, že sa príde reprezentácia a my sme radi, že prišli vlastne v plnej zbroji, čiže som rád. Keď bolo na tebe, ešte by si chcel, aby sa to reprezentácia niekedy vrátila? Tak určite je, však na východe to je vždy také viac, jak to povedať, neviem ako to povedať, že viac vypäté, čiže určite áno. No čo do zajtrajšieho zápasu ešte? Tak do zajtrajšieho zápasu vstúpiť takisto, no dneska nám to vyšlo, dneska sme tam mali tie šance na začiatku, potom tá druhá tretina bola taká, už by som povedal, že horšia od nás, ale tak ako sme začali tú prvú tretinu, keď začneme aj zajtra, tak si myslím, že budeme dobre. Pýtal som sa pred zápasom na nervozitu, tak ako nakoniec to dopadlo, boli ste nervózni? Ja nie, bol som OK, prišiel som si to užiť hlavne a aj som si to užil. A došlo ste skoro veľa dlhoročných reprezentantov. Cítili ste možno trošku, že vy ešte nemáte toľko skúsenosti a že ste museli ešte niečo učiť? Tak určite áno, to je vidieť na nich, že oni už sú viac skúsení, tí hráči majú možno väčšiu kvalitu v niektorých veciach, ale jak som povedal, pre mňa je toto neskutočná škola a aj vôbec tu byť, čiže ja som rád, že som tu.